Zdravím vás priatelia a vítam vás späť pri sledovaní ďalšieho dielu z mojej série, z mojej trénerskej série cestovania po Európe, aktuálne teda za tým FC Middlesbrough. No a po úvodných dvoch zápasoch to s nami vyzerá celkom zaujímavo, vstúpili sme do sezóny fantasticky a musím teda povedať, že prvé dva zápasy, dve výhry. Samozrejme ten výkon nebol úplne taký, jak by som si predstavoval, ale výsledky teda sú výherné a s tým môžeme byť určite spokojní. Môžeme sa pozrieť teda na tabuľku, aktuálne to vyzerá tak, že dokonca až 5 tímov je s 6 bodmi, jeden z tých tímov sme teda aj my, no ale nasledujúci zápas nás čaká Carabao Cup. Takto bude vyzerať teda náš nasledujúci super Derby County. Supera veľmi dobre poznáme z predchádzajúcej sezóny a teda z niekoľkých predchádzajúcich sezón, takže zápas to bude určite náročný. Takticky idú viac menej vyrovnaným aj defenzívnym aj ofenzívnym štýlom, záleží od toho kedy a akú príležitosť teda si vytvoria. S nami to teda bude vyzerať takto, no a ja si osobne myslím, že chalanom môžeme dôverovať, v defenzívnej zálohe dostane prednosť v dnešnom zápase Abdullahu, no a uvidíme, čo predvedie. Môžeme ísť na to. Nejaká tá príprava pred zápasom, pokiaľ sa naplní štadión. No tu už vidíme hráčov, jak prichádzajú. Vyzerajú byť namotivovaní, takže pevne verím, že aj naši chalani budú. A úvodný výkop teda dostáva Derby County. Môžeme ísť na to. No, ja pevne verím, že chalani sa nebudú zdráhať a naša taktická vízia, teda presovanie sa vyplatí a teda sa aj vyplatila hneď na úvod. Prišli o loptu, čo je veľmi super. Zabudol som dať do bránky nášho minuloročného brankára, čo ma mrzí, teda veľmi za ňoho aktuálne, nebudem si na to dávať pozor, ale chcel by som, aby hrával. Skúsime teraz posunúť sa dopredu trošinku a toto bude ale offside. Ale aspoň vieme, že môžeme vystreliť a myslím si, že aj keď z offsideu, ale znamená to, že sme aktívnejší a je tam teda tá medzera, ktorú by sme mohli u nich nájsť. No uvidíme, čo predvedú po rozohrávke a hneď aj urobili chybu. Morgan Whittaker to môže potiahnuť, skúsil centrovať na opačnú stranu a nebolo to vôbec zle myslené, ale super sa k loptu dostal skôr. Skúsime ju trošku podržať tú loptu, nebuďme zbrklí. Alexander Bach, Lerma zbrklo. Musíš teraz vybojovať tú loptu. No, nepodarilo sa ti to, ale to nechcem vidieť. Pokiaľ prídete o loptu chalani, potrebujem, aby ste boli bojovní. Výborne, takto sa to robí. A toto bolo veľmi zle tiež. Malo to ísť minimálne vzduchom, ale Nipan fantastický. A teraz centrálna strelca, ktorý... Neviem, či sa mi podarilo hlavičkovať, alebo to spracovanie bolo hruďou od obrancu. Ale v každom prípade nebolo to vôbec zle myslené. El Mala teraz skúsi potiahnuť tú loptu a skúsi vystrediť diaľky. Letelo to okolo siete, nebolo to úplne márne. No a čo teraz chalani? Toto som presne hovoril v minulej sezóne, že budeme potrebovať do stredu vysokých chalanov, hlavičkárov. Toto bolo zbrklé zase, ale dobrá obrana. A teraz skúsme tu stredom vyťahnuť Davida. Musí si zaseknúť, ale toto bude zase do offsideu, predpokladám. A už druhý gól v offside od El Malu. Páne Bože, nevadí, ale ono to raz vyjde. Výborne obranci. Super. Whittaker skúsi do behu na Nipana, ale Nipan to nedobehne. A toto bolo veľmi zlé spracovanie, ale našťastie sa nám to podarilo. Skúsme to vrátiť domov a prenesieme na druhú stranu. Výborne teraz, aj keď so šťastím, ale podarilo sa.
Skúsime na jeden dotyk. Skúsime... No tak toto ste sa sami seba zrazili, chalani, dobre. OK. Teraz nepresnosti na oboch stranách. Musíme si uvedomiť, že už sme Premier Leagueový tím a teraz obrovská diera, prepadli sme vzadu a našťastie sa dobre náš vrátil, ale ešte není všetkému koniec. Brávka na krátko, cez Baha na Lermu a on skúsi vysunúť Lipana a on skúsi vysunúť strelca, ktorý chýbal mu ten jeden krok pred tými defenzívnymi hráčmi a bolo by to absolútne dokonalé, ale skúsme pred koncom polčasu ešte zatlačiť, aby urobili možno nejakú tú chybičku. Skúsime odcentrovať. Nie je to zle myslené, ale nebudeme tam. Ešte ale výborná robota. Skúsme, chalani. Dobrá robota dopredu, ale nepodarilo sa Whittakera vysunúť a predpokladám, že toto už bude záver. Vidíme sa v ďalšom polčase. Vítajte späť, no a zatiaľ som nerobil žiadne zmeny. Strelec síce začína byť unavený, ale predpokladám, že ešte chvíľu vydrží a ja skúsim začať druhý polčas aktívne, a to s ofenzívnym nastavením našich taktických pokynov. No a teraz obrovská diera, ale Malá Domova a Dubravka hasí. Toto vyzeralo byť na offside. Poďme striedať. Sme späť, vystriedal som zase ofenzívny štvorlistok a uvidíme, či to teda pomôže, ale verím, že áno. Teraz skúsme nestratiť loptu, by bolo možno fajn. Výborne, výborne teraz na Dojga. Odcentruje a skúsime odhlavičkovať. Ale toto tiež nebolo úplne ideálne. A teraz obrovská chyba obrancu. Výborne, výborne bránkár. Teraz celkom jednoducho. Poďme si to ešte sťuknúť, chalani. Výborne, výborne, výborne teraz Zene. Skúsi to na McGreeho, ten na Lermu, ten na Dele Bashiru z diaľky. Neprepasírujeme tam tú strelu. Skúsime to teraz. Výborne na Zeneho. A McGree. Ale brankár chytá fantasticky. Takisto, jak aj náš. Teraz výborná prihrávka do behu, ale chýbal Dele Bashir mu krok. Budem ho asi volať Dele, lebo ja vlastne ani neviem, či to vyslovujem správne. Ak mám byť úprimný, takže budem ho volať Dele od teraz. No a skúsime ešte teda, hádam, nejaký ten posledný útok. Čo vy na to, chalani? Skús. Bolo to chyba, není to chyba, ani náhodou. Škoda. No, následujúci zápas, tretí, remíza, myslím si, že aj tak môžeme byť veľmi spokojní, aj keď teda výkon nebol úplne ideálny, ale no a tunak vidíme, že sa bude do predĺženia, respektíve možno už na penalty, popravde ani neviem, ale je to pohár, takže pokračujeme ďalej. Sú to naozaj penalty, takže ideme na to. 1-0 vyhrávame. Je to 1-1. Pustíme doľava, do vinklu.
A rána prešla perfektne. Bude skákať, verím tomu, že znova doľava. A nie, bolo to doprava, výborne. Takže chytáme. A teraz my pôjdeme doproti. A je to tam, skočil síce dobre, ale vyvarilo sa. Ideme doľava. A bolo to zase doprava. No oni strieľajú stále doprava, my doľava teraz, takže ja vyskúšam niečo nové. A je to tak, dobre som spravil a tým pádom ja si myslím, že on bude kopať doľava, keďže ja som kopal doproti smeru, čo predtým, tak alebo ostane v strede. Je to tak doľava, ale presadil sa, škoda. Takže teraz Dele Bashiru môže rozhodnúť, alebo nám to aj veľmi skomplikovať. Čo teda? Je to komplikácia. Dubravka, musíš to chytiť. A postupujeme cez Derby County do ďalšej fázy. Výborne, Carabao Cup, takže pohár. Máme zatiaľ ďalšiu fázu, výborne, som naozaj spokojný s výkonom a teda Dubravka predvedol svoje schopnosti, ktoré sme od neho očakávali. Tuto to ešte raz uvidíme. Pohral sa trošičku s nervami a výborne to chytil. Perfektná robota. No a ďalší zápas nás čaká proti Southamptonu. Je to teda aktuálne súboj druhého so štvrtým, môžeme sa znova pozrieť na tú zaujímavú tabuľku, ale sú to naozaj len dva zápasy, takže to nič neznamená. Samozrejme perfektne, že sme vstúpili do sezóny, som spokojný a naozaj šťastný, ale musíme byť konzistentní a hlavne nesmieme sa nechať opiť rožkom. Naozaj sme v Premier League a tie zápasy, ktoré nás čakajú, to množstvo zápasov, ktoré nás čaká, nebude vôbec jednoduché. Poďme teda rovno na to. Zostava teda vyzerá takto. Útočníka vyskúšame teda aktuálne Zeného, aby sme obmenili ten káder. David je aj unavený, môže naskočiť akože z lavičky, není to problém, ale skúsime to takto a ešte vymeníme Whittakera za De La Vegu. Skúsime jeho. Myslím si, že v tom predchádzajúcom zápase zahral lepšie ako Whittaker, takže uvidíme, čo predvedie v tomto. Fanúšikovia sa už zbiehajú, trávnik sa polieva, chalani sa pripravujú. No a ja pevne verím, že podáme vynikajúci výkon a doma nesklameme fanúšikov. Hráme proti hrateľnému súperovi, myslím si. Nechcem to zakriknúť samozrejme, ale určite sú tu aj v lige náročnejší súperi, takže poďme zbierať body, kým sa dá. Skúsime ich napádať klasicky našou rozohrávkou a uvidíme, koľko zvládnu ten tlak. Teraz výborne Lerma, skvelé, môže vysunúť Zeného, ale ten nebude zbrklý a počká si na Dele Bashiruho, ktorý ale nezvládol tú situáciu úplne. Ale teraz by ju mohol lepšie zvládnuť. Skúsime z McGream potiahnuť loptu a odcentrovať. A teraz nožničky a nepodarilo sa. Ale môže sa ešte podariť. Nepodarí sa. Teraz sme boli ľahko obraní o loptu. Pozor na takéto straty. To súperi v Premier League budú trestať veľmi. Kompaktne v zálohe aj v defenzíve, chalani, kompaktne. Teraz sa s nami hrajú jak mačka s myšou. Skúsime dať tlak. Ale aby výborne, už som chcel povedať, aby oni na nás nevyvíjali zbytočne väčší. Ale podarilo sa nakoniec. Tak toto bol veľmi nepríjemný skos, to bude za žltú kartu. Môžeme byť radi, že nie za červenú. A nenačasoval som to úplne správne, za to sa ospravedlňujem. Ale Dubravka
Zatiaľ 100%. Skúsime odcentrovať na krídlo. Kopneme to späť. McGree by to mohol skúsiť potiahnuť, ale neudržal loptu. No, samozrejme, budú sa ukazovať nedostatky, ktoré máme v tíme, pochopiteľne. Určite nebude táto séria výhier a remíz trvať veľmi dlho. Hovorím, máme veľmi hrateľných súperov na začiatok. Takže skúsime teraz vysunúť Zeného, ten by mohol byť dostatočne rýchly, ale nebol. Budeme sa snažiť logicky udržať o tú miestenku do nasledujúcej sezóny taktiež, aby vlastne, či už ja alebo nasledujúci tréner po mne, mal aj dosť financií a samozrejme aj teda mohol byť pripravovaný na lepšie zápasy. Teraz by to mohol posunúť Bach Zenému a ten strieľa úvodný gól. Perfektná robota od chalanov. Celkovo sme prešli tou obranou pomerne jednoducho nakoniec, aj keď zo začiatku to vyzeralo zbrklo, ale vystúpilo tam veľmi veľa hráčov a nechali tam veľmi školácky úvodný gól streliť v podstate. Alexander Bach má teda dodatočne udelenú žltú kartu. To nevadí, nie som až tak zvyknutý faulovať, popravde, nie som jeden z tých, ale skúsime znova vysunúť. Pedro de la Vega by mohol vrátiť, ale nepodarilo sa. Myslel som si, že si tam budem vedieť vytvoriť priestor s Delem, ale nepodarilo sa. A teraz skoro chyba. Pod tlakom boli hráči Southamptonu. A teraz, aby sme nevykorčulovali z kompaktnej defenzívy, chalani, máme 2-3 minútky do konca prvého polčasu. Poďme to už udržať. A je to tu. Takže prvý polčas 1-0. Zatiaľ fantastický výkon na domácej pôde a vidíme sa v tom druhom. Vítam vás späť. Zase sa zmeny žiadne neudiali v polčase, nepotrebujeme aktuálne urobiť žiadne zmeny. Jednak nemáme až takú únavu na pleciach a druhá hrajú celkom dobre chalani. Nehovorím, že je to nejaký krásny, dokonalý výkon, ale hráme súdržne, snažíme sa, keď aj prídeme o loptu, tak nebať sa ísť po nich a takisto aj keď výstavbu v útoku oni majú, tak snažíme sa ich napádať, možno urobia chybu. Je to dosť viditeľné, aj teraz nastala chyba, skúsime znova do behu a druhý gól? Nie. Češil som sa predčasne, škoda. Nevadí, skúsime odcentrovať, myslím si, že takto by to mohlo byť fajn. A hlavička? Tak tá bola tesne vedľa. Teraz chvíľu taký technický úsek nie je veľmi zaujímavý, ale nakoniec chýba v rozohrávke, ale tuto aj naša v obrane. Problém, Dúbravka ho zažehnáva. No, toto som nemal na mysli úplne od Martina, ale to nevadí. Majú dobré zbieranie tých druhých lopt, to nám chýba trošku. Skúsime vysunúť Dele Bashiroho, ten ale dá na krídlo a center. Myslím si, že do offsideu. A je to tak, nevadí. Poďme striedať. No, máme vystriedané, ide dole teda útok. V podstate všetci okrem pravého krídla, pravé krídlo ostáva De La Vega, ale zvyšok útoku ide teda si sadnúť. Akože musia sa snažiť oni, je pravda, ale tiež by sme nemali podceňovať ich silu a jednogólový rozdiel je naozaj to je tenký ľad, výborná práca chalani, super. Toto bola veľmi zlá robota, Pane Bože, nevadí. Teraz Abdullahu perfektne. Krídla, poďme. Nipan zasekne si, skúsi streliť z diaľky, ale iba pozdrav bránkarovi. Toto sme mali vyriešiť inak. Pozor na túto ich šancu teraz. Dobre od našich stredných obrancov, teraz to Dojek skoro nevymyslel, veľká škoda.
Skúsime vysunúť Elmalu do behu. A on skúsi vysunúť Dojga. Tak toto neviem čo bolo, ale nie to, čo som si predstavoval. Skúsime Dojgom vystreliť. Tak to bolo veľmi tesné. Neviem, prečo tu nemám tie cutscény, to je škoda. Nepodarilo sa nám vystreliť ani takto, ani nejak inak. Skúsime ísť už do defenzívy, tam to stiahneme dole pekne všetkých do radu pod loptu a uvidíme. Verím, že to už ubetonujeme. Teraz celko super, musím povedať, pasáž je koniec zápasu a my skúsime vysunúť ešte Davida, ale neviem, že či nebude v offside. Skúsime z diaľky Abdullahum vystreliť a skoro sa to aj podarilo. Krásna strela, krásna. Tu je ešte neskôr striedanie supera, ale myslím si, že už zbytočné, keďže sme v útočnom pásme a je nadstavený čas. Poďme ešte dať ten rok a uvidíme, ako to dopadne. Nebola to zlá strela, nebol to zlý pokus a týmto vlastne končíme druhý zápas. No, je víťazný, takže veľmi sa teším, že v podstate zo všetkých 4 zápasov, ktorých sme bodovať mohli, sme aj bodovali. Pôjdeme sa teda na to hneď aj pozrieť. No a máme tu prestupovú uzavierku, takže myslím si, že u nás sa už toho neodohraje v podstate nič viac, pretože mal som v pláne kúpiť ešte jedného mladého bránkara, ktorý by mohol byť aktuálny do rotácie, je zhruba za 5 miliónov, takže mohla by to byť zaujímavá voľba s potenciálom až 84, že by v následujúcich sezónach, keby sa chytil, mohol krásnym spôsobom nahradiť Martina Dubravku v Middlesbrough. Ale teda do klubu, ktorom aktuálne prišiel nedávno, takže určite nemá záujem o prestup. Možno v zime by sme mohli skúsiť aspoň na hosťovanie ho priviesť a s potenciálnou opciou na ďalší prestup uvidíme, ale túto uzavierku sa teda z našej strany nestane nič. No a ja si osobne myslím, že môžeme ju preskočiť a potom sa pozrieme na tie najzaujímavejšie prestupy tejto uzavierky. Tu vidíme najdrahší prestup, aktuálne letný, Nico Williams z Atletica Bilbao do Liverpoolu za 205 miliónov, no tak to je teda pekná pálka, ale Liverpool získal fantastického krídelníka. Takisto Nuno Mendes do Juventusu za 170 miliónov, William Saliba obranca za 150, perfektné. Ryan Gravenberch ide do Arsenalu, konkurencia v rámci ligy, zaujímavé. No a ďalšie prestupy si môžeme takto v rýchlosti len prebehnúť. Môžeme skočiť potom aj do nášho týmu, akože zaujímavé prestupy sa tu diali, musím povedať, ale nebudeme to tu nejakým spôsobom veľmi hrotiť. V našom klube teda najdrahší prestup za 32,5 milióna Hayden Hackney išiel z klubu von a vďaka nemu sme získali naozaj ďalší pekný balík a mohli sme pokúpiť zaujímavých hráčov. Je tu teda Elmala za 20 miliónov, Alexander Bach prišiel za 10 miliónov, Josh Doig za nejakých 9 a tak ďalej, tak to by som mohol menovať. No a sú tu aj nejaké tie prestupy von, ale toto nebudeme nejakým spôsobom prehľadávať zbytočne. Proste posilnili sme a ostalo nám ešte aj 20 miliónov na zimné prestupové obdobie, takže perfektné. No a ja teda by som mal postupne začať uvažovať o tom, že kam by naše kroky mohli smerovať. Kľudne, keď máte nejaký tip, tak určite dajte. Ja viem, že je začiatok sezóny, nejdem sa ešte nejakým spôsobom obzerať po nejakom úplne špecifickom zameraní, možno, že tu budeme ešte nasledujúce sezónu aj ďalšiu, uvidíme, jak sa nám bude dariť v tejto, či vlastne udržíme teda priečku takú, aby sme ostali v Premier League a nevyhodili nás vôbec, takže tak, ale určite by som dal sledovať zo pár tímov z tých ďalších líg. Skúsili by sme ísť možno do nejakých tímov, ktoré v tých jednotlivých ligách, do ktorých by sme chceli ísť, porozmýšľam, ktorá by bola nasledujúca prvá. Už ten tým by mohol byť, že aj by nás chceli, lebo sme si urobili dobré meno, ale zároveň to ešte nebude ten top tým, ktorého by mohol trénovať naozaj, ja neviem, týmy ako Real Madrid a Bayern Mníchov určite nebudeme trénovať, samozrejme, minimálne nie v tej prvej následujúcej lige. Možno v tej poslednej, keby sa nám podarilo naozaj získať nejaké medzinárodné úspechy,
medzičasom v jednotlivých sezónach, tak tam sa môžeme o tom baviť, ale aktuálne teda, aby to bolo aspoň trochu realistické. Ja sa v tom idem pohrabať a keď teda nájdem nejaké tie zaujímavé týmy, ktoré by mohli sedieť do týchto kritérií, tak sa k vám vrátim. No tak tuto to máme a vybral som tieto týmy aj na základe teda nejakých návrhov, ktoré tam máme na tej pravej strane. A dostali sme teda návrh už aktuálne, že by sme mohli deklarovať záujem v Stuttgarte, ale samozrejme to robiť nebudeme. Vybral som v podstate týmy, ktoré majú už skúsenosti s európskymi súťažami, to je jedno s ktorými, hej. Z Nemecka som teda vybral Stuttgart a Frankfurt. Stuttgart ma zaujal hlavne preto, lebo majú tú dominantnú taktiku vysoký pressing tak ako ja, ale myslím si, že tí hráči aj v tých ostatných tímoch si budú schopní zvyknúť na moje pokyny taktické. Možno budem tie taktiky aj časom meniť, takže uvidíme, aby to bolo možno aj trošku zaujímavejšie, nech to nie je stále o tom istom. Ďalej z Francúzska je to Strasbourg, takisto niekdajší ašpirant na konferenčné tituly. Real Sociedad tiež tu a tam sa objavia v európskych súťažiach, no a z Talianska Fiorentina. Uvidíme, ako to bude časom, že či z týchto zoznamu sledovaných sa aj objaví, okrem teda tak, jak je napríklad teraz v tomto Stuttgarte nejaká tá ponuka. No a uvidíme, podľa toho si na konci sezóny vyberieme, či ostaneme tu ešte v Middlesbrough, alebo teda či poputujú naše kroky niekam inam. Môžeme sa ešte na záver pozrieť na štatistiky v našej aktuálnej súťaži Premier League. Dominancia Gabriela Jesusa s 5 gólmi, ale je tam viacero hráčov, ktorí teda ho nasledujú zaujímavými výkonmi, všetko v 3 zápasoch, takže veľmi, veľmi fajn. Naši hráči tu nie sú, nejdeme to ani hľadať, čo sa týka asistencií, tam je to Damsgaard z Brentfordu, no a čo sa týka čistých kont, tak je to náš Martin Dubravka, má 3 čisté konta, čo je absolútna senzácia. A v minulej sezóne žiaľ s tímom FC Burnley zostúpili, ale vďaka tomu sa objavil na voľnom trhu a mohli sme ho kúpiť, respektíve priviesť do tímu. Ja by som ho kúpil tak či tak, ale som veľmi rád, že to je takto. No a tu by som to asi dneska nechal, priatelia, myslím si, že sme toho pomerne dosť stihli, nejaké zápasy sme odohrali. Pravdepodobne budeme aj zápasy simulovať, určite, aby sme sa tou ligou posúvali možno trošičku rýchlejšie vpred, ale nebudeme to nejako hrotiť. Rád by som ju naozaj hral a svojimi výkonmi naozaj prispieval k tomu, aby sme teda mali tie reálne body, ktoré môžeme získať na tejto úrovni. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ak sa vám video páčilo, určite budem vďačný za akýkoľvek koment, like, prípadný odber, ste naozaj skvelí, ďakujem veľmi pekne, no a vidíme sa na budúce, držte sa.